Čo je vlastne tiramisu a prečo mu rozhodne dať tento rok šancu? Za mňa je tiramisu presne ten dezert, ktorý vyzerá jednoducho, ale keď je dobre pripravený, vie byť úplne návykový. A nie je to len o piškótach namočených v káve a mascarpone kréme. Je to o tom, aby boli piškóty nasieknuté tak akurát, aby bol krém jemný, hladký, ale stále dostatočne pevný a aby sa celé tiramisu po zachladení krásne spojilo. Táto verzia je postavená na mascarpone, smotane na šľahanie, pasterizovaných žltkoch, cukre a amarete. Práve amare tomu dá tú typickú mandľovú hrejivú chuť, ktorá ku káve a mascarpone dokonale sedí. Savoiardy piškóty namáčame len krátko. Nechceme ich utopiť, ale dať im iba taký kávovo-amaretový základ. Potom skladanie. Piškóty, krém, znova piškóty, znova krém, prípadne ešte raz piškóty a ešte raz krém a na záver kakao. A potom už len chladnička, pretože tiramisu potrebuje čas, aby sa z neho stal dezert, po ktorý sa človek vráti ešte s druhou lyžičkou. Presný recept na krém a aj celé zostavenie nájdeš pod videom. A ak si chceš pripraviť aj domáce savoiardy piškóty, recept na ne už nájdeš u mňa na profile.